Prečo tam je YouTubering 2016? Netreba aktualizovať, halo. Som v minulosti, zdá sa mi to. Benčak, rekomendujete na YouTuberingu 2017! Je neaktualizovali síce pozrieť na obrazovke, ale my sme sa aktualizovali. Dneska to bude nabitý deň, čaká ma program v Gaming Zone, čaká nás GoGo Funtime Zóna vonku. A tak, tí, čo ste nemohli dojsť, budete mať festival spracovaný. Aspoň takto. Poďme na to! Pri môjom šope, takže ideme sa prejsť Hello Fashion, kde máme oproti sebe ľudsku. A čo je sakra toto? Pozrite sa na pravú stranu. Som v Hollywoode, alebo sa mi to iba zdá? Tu niekto povedal, že dojde iba pod podmienkou červeného koberca. Ako Martinka z Turca, zhodí vodu! Poďme okolo bublinkotvorných čajov. Tam vzadu môžete vidieť ľudskú zónu, kde babám robí vlasy, má nad ľudských mopsov. Poďme ju navštíviť. Už sa fotia! Čekni ľudsku. Tričko z úplne prvej rady, toto je Korfen, kámo, ty koľko sleduješ YouTube? No, ty si byl môj první nejoblíbenejší YouTuber. Oh my god. To sú 4 roky asi už, ne? Uvidel som ťa poprvý na Korfen asi pred 3 rokmi. Teraz sa ideme s Ľudskou pozrieť na moju zónu ako revanš, ale už pustili ľudí, takže to je celkom nebezpečné. O 10 minút máme byť na hlavnom stage, tak sa musíme tak vyhýbať. Ale určite to moju zónu neprekoná. Vidím veľkú fľašu Fanty, už myslím, že sme blízko. Ešte halus, že ľudia, čo tu pracujú, majú viac oranžové mikiny, jak ja. Blížia sa oteňom, minulý rok to bola žltá, počúaj, najväčší trapas bol, že som chcel oranžovú garáž, ale to bola žltá. Okej, okay, máme tu skákací hrad, máme tam strelbu šiškov, máme tu nejakú malú pláž na trávniku správnu. Obrovské panáky, ktoré boli moja požiadavka a GTAčku. A samozrejme lezecká stena. Vliezli ste si už na fľašu Fanty? Ľudia budú môcť počas dňa prichádzať sem do zóny a v miestnosti, ktorá je ozdobená ako také retro pódium. Tu budem celý deň hrať Minecraft, ale nikomu to nehovorím, dobre? Ahoj Gogo, si vlastně chtěla bych se s tebou setkat a je to vlastně můj sen se s tebou setkat a kdybych se s tebou setkala, tak je to úplně neuvěřitelný a mám tě hrozně moc ráda a toč dál. Už jede pivo! Jak věděli jste, že jsi tu balíky so Slavou? To iba tak pre istotu. Oh! Čaute decka, takže my ideme teraz na podium hovoriť o sminkách. Viete ako, tu sme ruky, vôbec iné pohľadné, bude to super. A few moments later. To je očná linka, to mi nerob. Dobre, už mám definitívne po oku. Oj bože. V tomto je ľudská normálne talentovaná, ale dneska to bude asi slabšie. Práve sme skončili náš podiový výstup s Ľudskou. Vyzerám teraz jak Marge z tej epizódy, kde si nastrelila make-up brokovnicou. Close your eyes, Marge! And now you're ready for a night on the town. I'm so sexy right now. Prvý podiový výstup za mnou. Dobre, som si vybral presne takúto vec ako prvé. Keď to dobre nezmiem, tak budem pozvyšok dňa. Chceš sa Jočku za 50, chlapček? Idem to jak zmyť, idem sa presunúť do gamingu. Ideme hrať s chalami Minecraft minihry. Gaming stage! Woo! Hej, vyplnená hala, vypredané lístky! Mali sme naopak stoličky. No jasné, že aby sme do oranžovej. Ja bych ťa zabil, kdybych bol vrah, nedelej to. Určite je vrah. Google, ty seš vrah? Ja nejsem vrah, ja som ne... Pod stage teraz došiel Bax, sme tým odparili sa najviac tým. A káni, jo, Bax to razí, on tady má fotografiu. Všetci tam sa zhrnuli, čekujte. Tam ten hlúčik vzadu. Jirko, co si myslíš o našem výstupu? Bylo to dobrý minihry? No ja som byl překvapený, že nám fungoval internet vůbec. Jako dobrý to bolo. Přihlásili sme sa, hrali sme Murder. Pre mňa prvýkrát Minecraft. Ja milujem, keď prídem vždy na pódium a hrám niečo prvýkrát, lebo potom vyzerám úplne inteligentne. Dobre, tak ty nehráš než nic inýho, ale než Outlast. Presne tak. Tak prečo nedali Outlast? Tady, seš blázen, čo ťa má decka. Teraz sa ideme nájsť, máme 2 hodiny prestávku, poprcha, preto mám kapucňu a preto sme radi, že sme vnútri väčšinu času a vrácame sa do gamingu. Ideme sa nájsť a pár do gamingu. Jirko, ale tak to vyzerá dobré. Jídlo vyzerá výborne. Ďaká. Tak sem prídem potom. Mini šišky, čo ti dávam? Jednu vec tento rok zabili, bracho. Co napapám? Thank you.
chalani, teraz sme na podium na jednej z záverečných udalostí, čo je YouTubering Wars. Ten rok to nebol Awards. Bojovali sme medzi sebou na týmy. Zima. Je to zima, tak naše ocenenia sú našené, ale mohli by sme vyhrať. Sú tam vpredu. Spoiler alert! Yeah! Yes! A few moments later. To je zrada, oni chcú robiť trik, že to tak my sme nevedeli a zoberú nám celé. To není fér. Je tam napísáno Team Gogo. Takže sme vyhráli vo vám. Je to tam napísané. Všetci sme vyhráli. Ne, ty si to hodil. A my že, kámo! Najtrapnejšia vec z celého YouTuberingu bola, ako Esko a Mona vypískali, keď zmenili mena z Gogo na Jirka. Pretože všetci vieme, prečo to bolo. Keď vás niekto takto sere, tak na ním asi stále rozmýšľať, ne? Som sa tam pri pódiu dofocoval s nejakými ľuďmi, strašne zlatí boli, ale je mi ľúto, keď sa nedá venovať každému dokonca, už som fakt musel, že dáme všetci ľudí spoločnú fotku, dám to kúme na Instagram, to je jediný spôsob, ak sa dá vnúť. A teraz mám byť za 5 minút na stage s Mentom. Hej! Tam mám byť, o malú chvíľku. Ty si jeden z nás dá pred seba takú pravicu, vy neobíte, čo to je, ten druhý neobíte, čo to je, a bude opísať prvé. A buď bude klamať, alebo bude hovoriť pravdu. Je na tom druhom a na vás, či odhalíte, či klame a či hovorí pravdu a potom na konci to musíte vyhlásiť. Yo, yo, yo! Vítajte späť doma! Dúfam, že sa vám tento krátky zostrih z Prahy páčil. A preľomne sa presujeme do ďalšej časti, vás chcem poprosiť o jednu vec. Ignorujte prosím to, že som v tepláku a že vyzerám ako vyzerám. Stále som chorý, nepodarilo sa mi po akciách nejako doliečiť a ešte som dneska dostal z od doktorky za to, že som tam nedošiel skorej. Nemám rád doktorov, snažím sa tam zjaviť, až keď to je nutné. A myslel som si, že si svoju teplotu a kašel rozchodím, že dám nejaké tie čajičke, teraflu. Nejaký ten zázvor nastrúhám, viete, ako to ma postaví na nohy. Lenže recepty staré matere nezabrali a dneska som tam musel dojsť. A také antibiotika mi predpísala na týždeň, že ma z toho asi vypne. A zakázala mi cestovať. A ja som chcel ísť na výlet. A ja pôjdem na výlet, ale o tom nepoviem. Neskôr som si dal odberitek troška neskôršie, aby som to vykryl. Preto keď som sa vám vzdal na YouTuberingu v Brne troška dokrútený, tak som bol stále chorý. Ale nedojsť na event by som si nedovolil a som rád, že som došiel, pretože aký bol teraz YouTubering v Brne, môžem zaradiť k top festivalom, aký som zažil. Sice som tam nič nenatočil, ale to už by som nedával, aspoň Instastory som spamoval. No a ešte o tú jednu vec, čo som vás chcel poprosiť. Je, že si nevšímajte tento flakatý okrúhly predmet vedľa mojich úst. Snažím sa toho zbaviť už týždeň. Není to tradičný jebák. Toto je tzv. Jebák zvláštny. Lebo nemá hlavičku, nejde vytlačiť. Len je k***a napuchnutý. K***a bolí. A je to taký putač pozornosti na mojej tvári. Takže teraz, keď som na to upozornil, to všimnete určite, ale nepochybujem, že ste to videli už predtým. Nevšimajte si to. No a druhá časť vlogu a prečo som vlastne tu, je, že som v Brne dostal veľa darčekov. A keď už som nerobil video na evente, tak si chcem aspoň niektoré z nich pootvárať. Ako prvý tu máme vankúšik Gogo. Na prvý pohľad vidíme, že je to krásny dizajnerský kúsok zo 100% egyptského kašmíru a s nanomikropresným zošívaním. Až na túto nitku to si nevšimajte, že trčí. To sa vám iba zdá. Ale je tu ideálna veľkosť vankúša na cesty. Takže ďakujem tomu, kto mi ho zoslal, nemusím si na letisku kupovať tie predražené účkové vankúše na krk. Ja budem originál. Takto spať na otlslom arabovi vedľa mňa. Oh, môj Achmedik Lachrmekrškrindžgrn. Také majú priezviska, ne? Ďalej tu máme takýto pekný artik GGMRTV mikine. Ďakujem veľmi pekne. Tvárim sa tam asi nejako takto. Boha, čo to tu mám? Ježiši! Mohol by som si raz za čas upratať vrecka. A máme tu ďalší artik. Gogo až peky! Moja láska. Musím povedať, že na YouTuberingu sa ku mne pristavilo strašne veľa z vás a hovorili ste, že ste sledovali Outlast 2 sériu a že ste boli mega namotaní. A večer ste refreshovali YouTube, či už tam je nová časť. To bola super séria, ďakujem. To je vysvedčenie, v takomto obale som mal. Ďalší artik z Cutey Gogo, kde máme kyblička tie z Outlastu. Five Nights at Freddy's, Sims, YouTube button. Ďakujem. Potom som dostal takéhoto cute sobíka s tričkom Gogo. A zo zadnej strany je Lucy, tak hornú polku si nechám ja, dolnú na budke, OK? Ale je to strašne kýl, ďakujem. Nechám si ho celého ja. Panaško Monštrum! Takéto balenie, ktoré je naparfémované, ohoho. Je tam plišová sova, squeeze me. To ja si prelzu. Áno, to mi určite prelzu. Keby došla ešte počas tohto vlogu, natočím reakciu. Dermakol malovátka, lak na nechty. Voná sviečka. Nebol tento balíček pre Lucku? Ona mi tiež hovorila, že mala doma nejaké pre mňa, sa to asi pomotalo. Ahoj, Luci si boží. Díky.
Tak sme to pomotali, dobre, posunieme to, sorry, neotváram. Ani nedávam Elze ten darček, to je škoda. Podľa mňa tak telepaticky vycítila, už sa tak tešila. Antistresový hrejivý donut. To som dostal s tým, že keď sa dám zohriať, tak to drží teplotu a môžem to používať ako vyhrievané teleso. Ďalšiu zimnú sezónu to ide so mnou na lyžačku. Potom som dostal takýto custom drevený YouTube button. Google Man TV, congratulations, best orange squirrel, which likes cones. Cones, sušišky. Dostal som takéto custom made tričko. Wow, fúha, tam sa asi všetky série, čo videl. Lomené A, neviem, či to ale divák alebo diváčka. Outlast, Amnézie, Hexit, Londýn, Nutella, Video, Garáž, Minecraft, Black Ops, The Sims 3, Gogotalk, Karaoke. Toto musí byť jeden z prvých fanúšikov, keď pozažíval takéto veci, ako Black Ops napríklad. Aj keď za mnou ľudia prišli na akcie a povedali, koľko ma sledujú, niektorým sa mi nechcelo fakt veriť. Normálne, niektorí z vás ste s tomu strávili pubertu. Ja viem, že to je divné, keď to takto poviem, ale je to tak. Tárnete so mnou. Oh yeah. Deduško kogovníček. Toto budem v lete nosiť do Eurovej, dobre? V tomto budem chodiť na kavičku. Ďalej to je takáto nakombená igelitka. Uuuu, s bláznivými vecami, ktoré keď zlomíte, svietia. Party! Vy neviete, ako to vyzeralo v tých dlaňach, cool. Wow, k tomuto listu je pripnutý fakt brutálny fan art. Toto, že sa mu chcelo vymalovávať, urobil z Laurinej animácie, keep talking and nobody explodes. Oh, Nutella. Alo, Gogo, Man TV. Milý Danko Gogo. Volám sa Janko a mám 11 rokov. Kámo, na to, že máš 11, kreslíš... Brutálne. Tento dopis ti píšem, pretože mám šancu sa s tebou skontaktovať. Neviem, čo také by som ti mal napísať, pretože som skoro všetko napísal ľudské. Shit! Ľudská má celý ten... Ak by si mal čas, prečítaj si jej dopis. Tak začnem, že keď som bol malý, už si veľký Janči, ja viem, tak som sa stále díval na tvoje videá. Viac sa dočítaš v ľudskom dopise. Janko! Tvoje videá boli smiešne, zaujímavé zároveň. Prvé video, ktoré som od teba videl, bolo dobré, keďže to bolo prvé video, ktoré som od teba videl. Janči, také veci zadieraš, ani o tom nevieš. Nevedel som, čo si o tom mám mysleť. Ale keď som ho dopozeral, tak som hneď musel vidieť ďalšie. Bol som do toho tak ponorený, že som čakal, kedy vyjde nové. Keď som zapínal mobil a ukázalo nové video z kanálu Gogoman TV, ako blesk som na to klikol. Raz som bol dokonca tak blízko, že si mal 17 like. Bol som tak zadívaný do tých videí, že som musel ísť na siat 2016, ale tam si ma sklamal. Janči, čo som ti spravil? O tom tiež máš napísané u ľudsky. Janko! Teraz ti píšem tento list a keď ho čítaš, tak som aspoň rád, že som sa s tebou nejako spojil. Ďakujem, tak dúfam, že si bude páčiť malé darčeky, ktoré som ti kúpil. Samozrejme Nutella. Kde je Nutella? Kde je Nutella? To si dal tiež ľudské, Janko! Dostal od niekoho plachtu? Ďakujem za 3-metrovú bielú plachtu. Toto není od Janka, ale našiel som, že som dostal oranžovú golfovú loptičku. Ďakujem! Gogo mi golfin! Idem to radšej zobrať, nech sa na to Melza nezadrhne. Díky moc, Janko. Sice väčšina vecí bola napísaná v liste pre ľudsku, ale ja ti rozumiem. V 11 je život komplikovaný, ja viem. Veľa starostí, veľa problémov. Dúfam, že ľudské si nenapísal, že väčšinu vecí má v mojom liste. Tento sa dokonca staral o to, aby som mal aj dobrú hladinu cukru. Aby som náhodou nemusel odísť zo stredu vystúpenia. Toto bude nosiť vždycky so sebou. A bola tam Nutella, yes! Už som rok nedostal Nutellu na akcii, kedysi som ich mal stovky. Na LP Tour pred 4 rokmi, čo sme jazdili s autobusom po Čechách a po Slovensku, som mal zadu špeciálnu prihrádku iba na Nutelli, kde som ich nosil. Tak to bolo pár značkov, ktoré som dostal v Brne. Veľmi pekne ďakujem tým, čo sa na mňa došli osobne pozrieť, či už to bola Praha či Brno. Vždycky, keď vás človek uvidí toľko na jednom mieste, si uvedomí, aká to je masa ľudí. A viem, že na tieto akcie nechodím od starších fanúškov, lebo sa boja utlačenia medzi tými mladšími, ktorí chcú zohnať fotku alebo podpis. Predsa len sa treba naučiť, že tieto akcie nie sú o fotke a podpise. Snažili sme sa pre vás urobiť čo najlepší program, sme vedeli. Najviac ma bavila show, ktorú som moderoval s Mattom, inšpirovaná Jimmy Fallonom, Box of Lies. Tá bola úplne super. A pre vás starších treba spraviť zase nejaký 18+ event, kde si aj pripijeme a dáme taký chillový večer, ak bol Next Gens. OK, ďakujem veľmi pekne, že ste si pozreli tento môj vlog o YouTuberingu. Ak sa vám video páčilo, ako vždy hoďte like. Díky, že stále sledujete. Majte sa. Vidíme sa na budúce. Uaša!